Zdravím vás, moje meno je Mária Kotusová a toto je ďalší zo sérií videí na tému ťažké situácie s deťmi a ako sme to u nás zvládli a ich prepojenie s detskou vývinovou psychológiou. Takže dnes si povieme o detskom vzdore, alebo teda sa to tak nešťastne nazýva obdobie vzdoru a každý to nejako poznáme do nejakej miery. Deti jednoducho častokrát zaseknú a povedia, že nie. Keď niečo potrebujeme od nich, aby niečo spravili alebo nejakým spôsobom spolupracovali. Takže dnes si o tom povieme viac. Začneme teda konkrétnou situáciou, ktorá sa diala u nás doma. Bolo to tak, že moja dcerka prišla práve domov zvonku, boli s manželom, išli sme obedovať a doniesla si dovnútra svoj kočík malý, ktorý mala predtým von. Máme takú dohodu, že teda si ho môže brať dnu, len potrebuje tam poumývať najprv kolieska, aby nebol špinavý. Moja dcerka sa dožadovala, že teda chce umyť tie kolieska, aby si ho mohla zobrať dnu. Na čo som jej povedala, že teraz to nie je vhodné umývať kolieska, pretože potrebujeme ísť a jesť, keďže jedlo by mohlo už vychladnúť potom, kebyže čakám, kým si umie kolieska a že teda môžeme kočík nechať zatiaľ na verande. Na čo bolo nie, samozrejme. A ako sme to teda zvládli? Ja som si hlavne uvedomila, že no dobre, tak dieťa má teraz nejaký plán a ja som s ňou dlhšie nebola, takže momentálne nemá na mňa až také napojenie, čiže ten vzťah nie je momentálne v jej hlave tá priorita, ktorú má. Takže keďže sa nechcem zaseknúť v nie, tak potrebujem najprv obnoviť vzťah. Čo som teda robila, je, že som jej povedala, že že ty sa už tešíš, keď tu budeš chodiť s tým kočikom hore dole po tej verande, budeš bežať, čo? A ona, že hej. A že to bude strašná sranda, však? A ona, že hej. A potom vlastne som povedala, dobre, tak to spravíš hneď, ako sa najeme. Poď, teraz si ideme umyť ruky. A ona, že hej. Takže čo sa vlastne stalo? Tento zázrak je vlastne spôsobený obnovou vzťahu. Keďže to, na čo som narazila, bola detská protivôľa. A protivôľa sa môže zrušiť jedine tým, alebo rozpustiť teda, keď je dieťa s nami vo vzťahu, že vzťah musí byť vždy väčší ako naše požiadavky. Čiže si potrebujeme dieťa v Neufeldovskej teórii tzv. Primknúť. To znamená sa k nemu nejako priblížiť, získať očný kontakt a potom získať ich áno, alebo súhlas, alebo prikyvnutie. A pokiaľ tieto tri veci máme, tak máme dieťa primknuté, vzťah je obnovený a my môžeme ďalej pokračovať v tom, čo potrebujeme, aby dieťa robilo alebo aby s nami spolupracovalo. Nie je dobré v podstate tento tzv. Primykací tanec robiť len keď od dieťaťa niečo potrebujeme, pretože to si tie deti všimnú. A potom už samozrejme na to nebudú reagovať. Ideálne je takýmto spôsobom udržiavať vzťah aspoň 6-krát denne, alebo teda v ideálnom prípade by malo takéto primykanie tvoriť až 60% našej komunikácie s deťmi, aby mali stále pocit, že my sme tí, ktorí im dávame ten vzťah a ktorí na ňom pracujeme. Potom je oveľa ľahšie ich príjmeť k akejkoľvek spolupráci a je pravdepodobnejšie, že sa nám nezaseknú na protivôli. Ďalší príklad je, keď napríklad dieťa prišlo z klubiku, teda sa lesnej škôlky, čo tu máme, samozrejme ruky strašne špinavé, úplne celé od blata. A prišla, rozbehla sa proste do izby a strašná sranda. A že pôjdete, že ideme si umyť tie ruky, lebo fakt boli špinavé.
A ona, že nie. Takže že opäť nádych, výdych, nezaseknime sa na nie a na tom, že budeme trvať na našich požiadavkách a zvýšime tlak. Naopak, vyšší tlak má za následok iba väčší protiklad u detí. Protitlak, pardon. Takže čo som robila, bolo, že som sa snažila od nej opäť sa k nej priblížiť a nejakým spôsobom od nej získať súhlas. Najprv trošku vzdorovala, že hovoria, tak sa okúňala, ale teda potom som sa to snažila obrátiť na srandu, že pozri tie špinavé ruky, že veď že ty sa mi rada, že sa rada šantíš tými rukami, čo? A rada sa mi špáraš v nose. No, to je teraz taká obľúbená niekedy aktivita, dávať mi prsty do nosa. Ale ja nechcem také špinavé prsty do nosa. A že by si mi chcela dať ten prst do nosa, čo? A vtedy vlastne prišlo to áno, obnovenie vzťahu a mohli sme si ísť umyť ruky. Takže toľko k obdobiu vzdoru. Je to vlastne len, je to veľmi sprofanované, ale v podstate protivôľa je len veľmi inštinktívna vec, ktorú deti robia, aby si ochránili svoju vlastnú rodiacu sa vôľu, ktorá je ešte veľmi malá, takže aby sme ich neprevalcovali, majú takúto protivôľu. Takže odporúčam aj strážiť si tú mieru, koľko a čo je naozaj potrebné požadovať od tých detí. A teda je aj na to, aby počúvali alebo poslúchali iba tých, s ktorými sú práve vo vzťahu. Ani my nechceme, aby naše deti poslúchali kohokoľvek, kto im na ulici niečo povie. Takže všetko je to inštinkt a je to na ochranu. Slúži im to k dobru. Len teda my s tým potrebujeme nejak pracovať. Tak verím, že vám toto video pomohlo. A ak máte záujem o osobnú konzultáciu, dá sa mi ozvať, alebo takisto riešim aj skupinové konzultácie. Kľudne môžete, budem sa na vás tešiť a verím, že sa onedlho počujeme v ďalšom videu. Ahojte!